1. decembrový sneh rozhodne potešil malých aj veľkých. Samozprávy však musia byť na vrtochy počasia pripravené a nezanedbať zimnú údržbu. Snehové vločky zmobilizovali aj šľu o zimnú údržbu v meste sa stará firma z Močenku. Tá nám dala najlepšiu cenu na zimnú údržbu a verím, že zimnú údržbu v tých parametroch kvalitatívnych, ktoré očakávame, tak aj zvládnu. Pod zimnú údržbu spadajú všetky verejné priestranstvá, chodníky a cesty v správe mesta Šala. Posýpanie chodníkov, posýpanie miestnych komunikácií musia zabezpečiť všetky priechody, aby boli prechodné. To znamená, že aj prechody, ktoré nepatria na naše cesty, ale prechody, ktoré patria aj pod štátne cesty, potom všetky autobusové zastávky musia byť očistené a odhrnuté. Podľa slov referenta dopravy pripadla mestu podľa nového zákona povinnosť starať sa aj o všetky chodníky v meste, niekedy však hladký proces údržby komplikujú zle odstavené vozidlá. Na pomoc občanom dorazí aj posypová soľ. V najbližších dňoch, hlavne cez víkendy, chceme roznášať znova pre obyvateľov občanov mesta Šala Sol, ktorú by sme dávali do kyblov, ktoré by mali pripravené. Samozrejme, budú vopred o tom informovaní. Netýka sa to len majiteľov rodinných domov, ale aj bytových domov a ich správcov, škôl a sociálnych zariadení, ktoré patria pod mesto. V meste funguje pohotovostná služba pracovníkov zimnej údržby od 15. do 7. hodiny ráno. Sleduje sa počasie, ako sa bude vyvíjať, keď náhodou dojde k tomu, že začne snežiť, aby sme boli pripravení, aby do rána tie chodníky boli odhrnuté, aby boli vlastne zjazdné cesty. Zmluvu má mesto s firmou uzatvorenú na dva roky, ale je do vyčerpania peňazí, ktoré sú na to určené. Je to vyše 100 tisíc, myslím, že 107 tisíc a záleží vlastne na tom, aká bude zima. Či budeme platiť len pohotovosť, nebudeme odmetať, alebo budeme aj odmetať, alebo si budeme musieť ešte nájať ľudí, ktorí budú odmetať. Od toho záleží, koľko z tých peňazí sa použije. Michála Matušková, Televízia Krea.